chliev. Som stále pri tej rieke Prahova, ale chcem si nájsť nejaké dostupnejšie miesto k vode, lebo nemením tam ísť len pokolená do blata kvôli vode. Mali by tu byť niekde kaskády, no. Takže zbytočne som išiel tou polnou cestou, ktorá tam navídla na tú cestu, kde som išiel včera sem. Teda to som prechádzal. Ani sa tam nedostanem. Tak sa vysierem na to a pôjdem pešo už tam do prdele, onej, tej výpadovke na Bukurešť. Kurva, už na to nemám nervy. A tretíkrát tu idem úplne, no kde je do piče, to, čo tak ďalto som išiel, to nikam nevede. Do piče tam, vede, no však to ste videli večer, kde som bol, kurva, s takou robotou. No tak musím to upresniť, definícia Rumunska po tretíkrát, hádam už, to tam nevliečená hlava dá. Na horách, medvede a pastierské psy v dolinách. Väčšinou bez medveďov, ale túlave a pastierské psy a špinavá voda. Ani čaj nemám do piči, ani som sa nevytutol. Kurva, na slnku už je príšerné teplo. Tie vlaky teraz cez deň hádam každý 15 minút ide vlak. Frasa. Mám cestou nejaké dve jazera, ale bohuje, či nebudú súkromné pozemky a neviem čo. Tak uvidím. A mal by som byť asi za 2 km. Za 2 km by som mal byť pri inom potoku, ktorý bude pravdepodobne vyschnutý. Takže... alebo sa jednoducho vrátim, vlezem to tam do tej vody, do paroma, pomaly po kolena, aby som si nabral troška vody a ja neviem. Bude to pre mňa nekomfortné, ja som najradšej, keď sa napapám, vykakám a už si môžem ten deň robiť podľa seba. Ma to chytí niekde v strede dediny, alebo ja neviem, tak kakanie, alebo... Do piče je s takou robotou, že som si včera nezobral tú vodu z toho prameňa, tam na tom odpočívadle. Až vedel som, no. No, dobrou správou je, že tá voda ani zďaleka není taká hnusná, ako na prvý pohľad vyzerá. Keby som nevedel, odkiaľ naberám a niekto mi podá ten hrnček takejto vody, tak by som si myslel, že á, tá voda je celkom pohode. Preto je ten spokojný výraz tvári. Cikokso. Neby tam toho blata, tak sa tam hodím aj celý hneď, bez váhania. Len čo budem mať bahenný zábal. Ešte keby som vedel, čo tam žije v tom blate, pravda. Nejaké oné hnusoby, paraziti, alebo bohvie čo. Podľa aplikácie je v chladku 26 stupňov. Fú. Čo chladku sa ešte dá, ale to slnko, keď sa oprie teraz ráno. No dobre, vodu mám, špinavé nohy mám. Tie budem musieť umyť oné fľašou z vody. Fľašou z vody, vodou z fľaše. Ja to nehrám, ja to ozaj nehrám. A... prispejte mi na tie lieky, prosím vás. Ne. Pre mňa, na mňa lieky ešte nevymysleli. Ani nevymyslel a ani by som ich nechcel. Pretože som retard.
som originál, fakt, to je, ako, to je bez debaty. No nič, Daniel. Na to máš liech, aby si tam uvaril približne 6 deci vody, tam na tom pilieri. Vlastne, tam je prístupová cesta a je tam taký betónový pilier, ktorý je asi pol metra od zeme. Tá sa tam pekne rovina, bolo bez vetra, teraz sa počúvam, že začína vietor fúkať. Tam si na liehu varím 6 deci vody na čaj dole, hento vodou. A asi tam prejdeme bosí, nech sa mi tie nohy očistia zatiaľ čo najviac. A potom môžem spokojne pokračovať ďalej, lebo som na tie rozmýšľal, tak už mi to môže byť v podstate jedno, že aj tak bude z hodiny na hodinu teplejšie a teplejšie a tie dve jazera, čo mám po ceste, no možno by to vyšlo, možno nie, tu mám istotu, takže tak. Inak je 8.58 a čo som si všimol, tak to je takmer všade, kde som bol v každej krajine, tak vo väčšine času platí, že hlavne v týchto letných dňoch, že do 9 rána je bez vetrie a až od 9 rána sa potom dvíha ten vietor. Aj teraz to isté. Nefúkalo nič, bolo bez vetrie a prichádza 9 hodina a už vánok. Už sa tie listy hýbu. Zamlok, ak to vidno. Vidíte, už tam fúka. Kokos, ostrihať by som sa mal. Uploadovať musím znova. Neby bolo teraz totálne najlepšie. Penzión na týždeň. Máže to je 25 eur na noc. 7 dní, to je 6 nocí, to je koľko? To je 150 eur plus nejaká tá strava. 35 na deň, keď sa uskromním. 200 eur, len tak. A čo, 200 eur, to je pre mňa onaj, jak 2 centy. Keby som vedel, že to bude mať ten správny efekt, ktorý od toho očakávam, tak bez váhania by som išiel teraz na týždeň na penzión sa zavrieť, pracovať. Možno by som to stihol za 3 dní, všetko to bolo tu, možno aj za 2, čo ja viem. Takže len ja stále, že to je zase prítomnosť ľudí, pravda, a tak ďalej, to sa mi tam nechce byť. Ja by som si najradšej našiel nejaké zašité miesto pri vode, s čistou vodou, kde bude mať kľud, kde bude parádny signál, kde si môžem nabíjať. Dobre, Daniel, obleč sa a idz. Možno budem dneska ešte príjemne prekvapený. To, že budem nepríjemne prekvapený z toho tepla, že sa mi bude dariť, s tým počítam. No a keď budem príjemne prekvapený, tak to bude príjemný bonus. Práve som vymazal 3 minúty sebakritiky. Alebo už som sa vyzúril, už sa usmievam. Jednoducho dneska na mňa dolieha realita, dneska si uvedomujem oveľa viac ako zvyčajne, že som neschopný idiot. No, hotovo. Dá sa to povedať aj za 18 sekúnd, Daniel. Takže videli ste, ako som drevkačoval, zobral som... Tak Daniel, to mi treba aj ukázať. Ej, dneska mi ide karta. No, tak som to vyriešil takto. Našiel som tu kvádra zapadnutý v blate, tam, ak si všimli. Neviem, či to bude vidieť z tých predchádzajúcich záznamov, ale bol tam v tom mieste za tým matracom. Tak som ho doniesol sem. Pekne som si ho... Jeben ti, aha, Kristušák, nejaký už pičovskejšie miesto som si už ani vybrať nemohol do piče. Kurva.
Ach, do puče. Nejaký jak prasa budem zas. No dobre, doniesol som sem kváder, ako tuto je všetko nehodláve, lebo je to mokré, mám to plne pod kontrolou, toto už len zalejem vodou. No na parádu, perfektné miesto, čo týka na oheň, ešte k tomu som aj ušetril palivo v podobe denaturovaného liehu. No. A celkovo ono spraviť čaj tuto v týchto polných podmienkach na 3P to je na hodinu. Dnes sa rozložíte, drievkač vytiahnuť, ešus vytiahnuť, palivo pozháňať, oheň založiť, dnes to zovrie, zaliať, zložiť zase všetko naspäť, nahádzať do batohu. A než vypijete čaj, tak je hodina preč. Ty kokos, to v civilizácii, to správenie čaju je otázka 5 minút. Nie pol hodiny, kurník šopa. Ach, Pane Bože. Teplo mi je, najradšej by som sa bachol do tej vody, špinavý som, ostrihal by som sa najradšej. Videá nemám ani spracované, ani vyuploadované. Kristušák neký. Oh. No ale budem to musieť nejako zvládnuť, no. Áno, to bola moja snaha o ukážku okolia. No, viete, čo dneska robím? Kvákam a mažem. Teraz zase som vymazal záznam o tom, ako to zalievam vodou. Lebo už mi už zase som musel len dristať, trepať to než 50. cez 90. Frasa. Neviem, hovorím, dneska mi ide karta, zas. Ej, do puče. Jednoducho, chcel som povedať to, že som si vybral miestočko na drievkáč úplne perfektné, je to všetko nepodpaliteľné, ale aj také lepšie, keď to vždy zalejete vodou. No, hotovo, vybavené. A vždy to zalievam vodou. Áno, správne, tam ide auto, ale keď prechádzalo taďal, poza niekade most, zvuky sa ozývali tak, že Daniel halucinoval, že to auto ide tady, že to sa dá taďal, chodí taďal, taďal prejdú auta. No nie, Daniel, neprejdú, lebo to auto vyšlo za chvíľu tam. Iné som ma chcel povedať. Nohy som si poctivo vyumýval, už som čakal, kým mi obschnú, a spravil som to, že nohavice som si namočil niekde až potiaľ to, zámerne. A ja som si umýl to, čo bolo špinavé, a ja som nechal takto pokrčené a celé som ich namačal, nech sú mokré. Nech mám aspoň nohy troška chladené. A poviem pravdu, jak tu teda sedím, tak je to celkom príjemné. To chladenie nôh. Takto vyzerá Danielova košela po už neviem koľkatých dňoch. Bez opratia. Toto všetko je vyzražaná sol z potu. Čiže minerály. Na chrbáte už vyblednuté z toho slnka, golier, ktorý je zohnutý, tak ten taký vyblednutý není. Predná časť, to je aj, Boh vie, ja neviem, pot alebo čo už. To je ako znútra hnedá pekná. Dneska sa mi na Facebooku vyjavila spomienka, no mi tam ukázalo spomienku, kde som mal spred 7 rokov a táto košela bola pôvodne taká bledo-žlto-zelená. Niečo, no taká farba to ani momentálne není. A mal som ju na sebe, potom som ju zafarbil takto na hnedo, takže táto košela má minimálne 7 rokov. A to som ju kúpil second hand, je bavlnenú, kamaráde. Ale drží zatiaľ. Včera, keď som prišiel do toho vlaku, no viete čo, všetci vymoňaní, čistí, ja on je ušmudlaný, roztrhaný na chrbáte, smrdlavý, jak tchor. Som sa pýtal Gregoryho, keď sme cestovali autom spolu, tak on potvoril okno. A ja mu hovorím, že prepáč, že smrdím od potu. On že nie, že potreboval zistiť akože teplotu vzduchu vonku, lebo ako, on proste nepoužíval klimatizáciu a tak ďalej. A on tak akože otvoril si okno, vystrčil von ruku. A potom mi hovorí, že ja sa ho pýtam, že či smrdím. On mi odpovedal, že voniam ako woodsman, ako lesný muž. Reku, okej, to je v poriadku.
akože že pre neho to je jednoducho príjemná, prírodzená vôňa, že to není odpudivé pre neho, tak. No, že to bol on. Ale čo tí ostatní bežní ľudia, no tak viete, takže. No dobre, ja som do seba nalial už neviem koľko tých liter vody, štvrtý možno od rána. Vrátane čaju, hádam už aj piatý. A tá voda na to, akú má divnú farbu, má takú zvláštnu chuť, takú mierne salinitu, ale mierne, iba mierne, slabo. Bahennú takmer vôbec. A to, akú má farbu tá rieka, tak ona reálne aj na satelitných snímkoch má takúto farbu. Mimochodom, táto obec a tá rieka, železničná stanica, kde som vystúpil, sa volá takisto ako táto rieka. A je to, že Práhova, podobne ako Praha, ale Práhova. Oni to myslím čítajú, že Prachova, alebo nejak tak. Práhova. Nepriznám sa koľké hodiny, ale už naozaj idem. Ešte si ovlažím tú neliečenú hlavu a už pôjdem. Pane Bože, ja som naozaj chorý. Dneska na mňa naozaj dolieha realita. O mnoho viac ako zvyčajne. Snažil som sa zistiť, čo je toto zač. Nie, spravím fotku, použijem aplikáciu PlantNet. 86% na pravdepodobnosť, čo mi našlo ako prvú rastlinu. A čítam, že bezvratec, krovitý, dobre, píšem do Google, bezvratec, krovitý, ledva tam volá, čo našlo, potom bolo zobrazené, že zobrazí výsledky a tak, som to odignoroval, otvorím Wikipédiu, čítam, že keres čelade bôbovité, a potom pozerám lepšie, to není bezvratec, to je beztvarec krovitý. Páne Bože. Ach, Páne Bože, to nemá obdobie toto. Hlavne som vám chcel ukázať z toho dôvodu, že pozrite sa, aké má perfektné, rovné, dlhé konáre. To je stavebný materiál ako lusk. Nádhera. Aj keď, čo mám skúsenosť z tejto cesty, tak myslím si, že väčšie výšky ako henti asi 3-3,5 metra. No to môže byť tak 3 metre maximálne. On už vyššie neporastie. Čo mám skúsenosť. Toto celé je všade on, ten beztvarec. A sami vidíte, že jednoducho tam výška tak 2,5. No iba toto som chcel ukázať. Takže beztvarec, bezvratec. Dobre, no. Ja to nehrám. To. Ďakujem. Ďakujem ti, dobrotivý Bože, za tento nádherný záber toho vrabca s tým červíkom v ústach. Ja ho vidím teraz voľným okom, len už bude problém ho nasnímať, tak aby ho zaostrilo. Obávam sa, že tento záber už nebude ďalej pokračovať. Keď sa pohnem, on pravdepodobne uletí. A už nepôjde tam do toho hniezda, kam by chcel ísť. No, vyskúšam ho ešte takto nájsť. Tam je. Jak vyčkáva. No z tohto asi nič nebude, takže takto. No. Nech sa aj on kľudne napapa, alebo nech to zanese svojim detičkám. Tú úbohú húsenicu, ktorá odišla z tohto sveta od svojich priateľov a blízkych, len preto, aby vrabcová rodina mohla prežiť. Je to tak? No ten vrabec pozerám, nemá nejakú snahu odletieť, ale už ho nevidím, možno odletiel, a čo ja vím. Nevidím, no však mi v tej hlave sa tiež kadečo zjavuje. To. Ach Bože. Áno, už konečne idem. Tak, neliečená hlava ovlažená. A idem teraz z príjemných 33 stupňov chládku na to slnko a teplota dneska bude narastať až na 37 chládku. Pane Bože. Tak, let's go, Daniel. Fui.
No pozrite sa, akú ideálnu plochu by som tu mal. Jak na spanie, tak na liehový varič, ale moc som nemal odvahu tu spať. Jednak sú tu zbytky skla, som si všimol ešte niekde. Na tom druhom to je ešte horšie, tam je rovno fľaša rozbitá. Takže to nie. Navarenie je úplne perfektné, rovná plocha, betón, nehorľavý. Dokonca vidíš, Daniel, tu máš palivové drevo, by si nemusel ďaleko utíkať. Akurát, že bál som sa tu dymiť rovno pod tým železničným nadjazdom. To bol tiež jeden z dôvodov, prečo som radšej išiel tam k vode. No a plus teda chcel som ušetriť palivo, to je ako... Ešte sa môže zísť, chuj. No Daniel, ide sa na to. Peklo. Práve. Začína. Práve som myslel na to, že vôbec nehomlesujem. No pozrite sa. Ach, Pane Bože. Danielovi dobrá. Ja som sa opäť na chvíľu zastavil v tieni. S tým, že odbil som z hlavnej cesty doprava a odbočka doľava je k jazerám, ale čo som pozeral, tak tam vyzerá by nejaký komerčný objekt, jednoducho bar, pláž, vodné športy. Kúsok tam je, to je také veľké jazero, potom je nejak cesta, potom je také nejaké malé jazero, na Google mapách je veľké, na mapy cez tie, my teraz hovorím satelitné snímky, už také dosť zmenšené a vôbec sa nemá chuť ísť, vôbec sa nemá chuť ísť. Takže jednoducho oželiem možnosť nejakej možno čistej vody a jednoducho nejdem tam, lebo asi mi to protivita predstava, že tam mám ísť a... Bohužiaľ, no. Okrem toho sa tu krmím týmito žltými mirabelkami. No a ešte vám chcem ukázať ten chliev, ktorý tu zase je. Možno sebe objavím hudobný talent, je to znamenie od Boha. No, ja som hudobný talent, mňa volajú trúba, takže... Ďalší chliev. A tam ďalej ani netuším. Akurát idem z toho dôvodu ďalej, že pozerám, čo by som zožral ešte. A tvrdé. Chle. Ako to môže byť také kyselé ešte stále? Fuj. To jak by dal. Daniel, ne sa ti otoč, tu už nič nebude okrem tých žltých mirabeliek. Hente. Kyslo-sladké. Najprv pozerám, že ty kokso, že had. Načastie je to hadica. Až mi zle ostalo. Tak ja kráčam a dosť často tu vidím alebo zbadám len pohyb, že niečo, nejaké zvieratko rýchlo zdrhne, ale vyzerá to by niečo väčšie, to aspoň veľkosti potkana, ale že doteraz sa mi to stále nepodarilo zaznamenať, ako zbadať, že čo to je. Vždycky oné vidím prudký pohyb, ako to zdrhne, čo ja viem, 2 metre. A rád by som vedel, čo to je. Zás nekonečno mi to prípada, aké by som šlapal 300 miliónov kilometrov niekam rovno do neznáma. Prípada vám to ako novostavba? Staré trámy. Asi nie, že? Ach jaj. Oh, no nič, kráčam. Idem vykvákať, kým to auto prejde takto. Dobre, už môžem konečne natáčať okolie. Ty kok, slnko je vysoko, tie nie sú takmer kolmé. To...
Fú, čerta. Neviem, čo sa stalo, ale mám pocit, že tá ochota Rumunov brať cestovateľov autostopom sa znížila. Naozaj, keď som tu bol v tom 2018, tak to bolo celkom iné. To je ako... Dokonca v horách mi zastavili, keď som išiel. Keď som takto kráčal, tak viezli farára s nákupom, tak ma zobrali. Ale 5 km na faru, alebo koľko. Takže... A teraz som aj keď idem kade tade pešo, nikto vôbec, absolútne nieraz nikto pri mňu nezastavil. Že zoberiem to alebo niečo také, vôbec. Keby to išlo na tomto tripe tak ako tie predchádzajúce tripy, tak teraz by som bol už niekde v polke Turecka. Ak nie už aj niekde oné, na hranici Gruzínska, alebo priamo Gruzínsku. Hovorím, tento trip to ide úplne extrémne zle, oveľa horšie ako zvyčajne. A čo som vypozoroval jednu vec, a to je to, že kedysi, pekné čo, kedysi tu bolo dosť veľa rôznych studní na konci obce. Taký, že mu jednoducho ručne naťaháte vodu, taká klasická studňa, vodná pumpa, taká starodávna. A teraz už nič také nevydávam. Na cintoríne áno, tam býva voda, ale takto na konci obce vôbec. Možno sú len zlej oblasti, tedy som bol viac na severe, čo ja viem, neviem. Daniel Netreb, pozri sa, aký zdroj vody, hydrant jak lusk. Takže pravdepodobne by som sa k tej vode nedostal, ale že to len tak. Na ilustrácii už je šlaka. Už na displeji mám zase nakvapkaného potu a to je... To som si pozrieť do mapy, potom som zbadal hydrant, musím natáčať, hurá. No, takže tak. Teplota zariadenia 43 a tu je nádherný vidieť tú pavučinu. Tých drôtov, to je až neskutočné. To paroma. Áno, Daniel je na cintore, pretože Daniel tu našiel takúto studňu s takýmto naberákom. Voda je v podstate celkom čistá. Chuťovo je taká, no, šeliaká, salinita. Studená, ale 100 razy lepšia ako z tej rieky. To... Toto je ono. Chvála Bohu, je tu lavička, asi môže sadnúť. Troka v tieni si posediť, lebo... Viete, čo celý čas robím, čo som tu? Som vypil 2 litre vody, nalievam si vodu na hlavu a zároveň tú stekajúcu vodu si rozotieram po tele, po celom. Keďže to z tej tváre vždy tečie viacej ako dozadu, tak celý rozkrok už mám mokrý vpredu, ale komplet. Nevadí to, usneš, aké teplo. A teraz, one, 13.21, od 14.00 má začať, one voľaky 36 a potom 37. Až teraz sa objavuje prvý mrak na oblohe. Od rána prvý mrak na oblohe. Kurník šopa. Je tam. Prvý mrak na oblohe, ale vôbec ešte tieň nebol. Iba mrak sa objavil. Fuj, ako... Ono od 37 do 45 není až tak ďaleko. A v tom Maroku tam mi to stačilo. Tam som tiež celý deň kráčal na slnku. Nemal som možnosť takto vody si dať. Som mal iba 7,5 litra vody. Respektíve 6,5 litra a ešte liter čaju, takže dokopy som mal 7,5 litra tekutín. Takže nečudujte sa mi, že si musím dávať takto dlhú pauzu chladku a takto sa chladiť. Fuj. Ešte troška rozmýšľam nad tými komentármi, niektorí tam píšete, že
Jak to povedať, aby som bol slušný a... No keď ma jednoducho nikto nechce zobrať, tak ma jednoducho nikto nechce zobrať. A hotovo. Tam... Čo s tým ja spravím? Áno, mohol by som nejako agresívne že stopovať, ako ten blázon, ktorý tam na tej diaľnici, že sa postavil na ten pripájací pruhovaný pruh medzi diaľnicu a odbočovací pruh. A tam ľuďom išli šoféri oproti. On im proste kýval, ukazoval, zastav. No hento. Ja nepotrebujem nikoho na silu zastaviť, pretože ja s tým človekom budem v tom aute, či ja viem hodinu, dve, tri, a ja s tým človekom sa potrebujem cítiť príjemne. A ja potrebujem, aby mi zastavil človek taký, ktorému som nejakým spôsobom sympatický. Nie, aby som tam bol nervózny s niekým a vyhodím ma onej za 2 km ďalej, alebo hoci aj uprostred diaľnice. No to ja nepotrebujem. No. A vzhľadom na to, že som mnohým ľuďom nesympatický, tak preto mi takmer nikto nechce zastaviť. Ale teda je pravda, že tentokrát to ide oveľa, oveľa horšie ako zvyčajne. Tak asi to tak má byť, no alebo to je znamenie, že sa mám na to úplne vysrať, skončiť aj s YouTube-ovým kanálom a hotovo. Ešte než odídem z cintora, tak som chcel ukázať, že toto ja neviem, či to je to žlté, či to je vosk nejaký, alebo mi to výrazne pripomína tam na tom odpočívadle, čo som našiel taký ten nejaký zatuchnutý syr, alebo ja to nemám chuť zistiovať teraz vážne, nie. Neviem, čo to je, naozaj netuším. A čo som si všimol, že oni to majú, že náhrobok je vpredu a celý ten je vzadu. My to máme naopak, že vlastne že tie nápisy na tých hroboch bývajú z tejto vnútornej strany, ako opačne, ako majú oni. A toto je zvonica. Aha, tam je zvon hore. Koľko sa k tomu pomohlo to osvieženie. Môžem kráčať ďalej. Vod číslo 1. Daniel, keď tak mal si začať odtiaľ. Je tieň na chvíľu, ale je. Ja prichádzam z tej obce, tam zás už jeden pes po mne štekal, čo bol takto vonku. Druhý sa ozýval niekde tam v tom poli. Ale čo vám chcem najviac ukázať, sú tieto červené nohavice. Ne, dobre si srandu, tie som si všimol až teraz. Nejde mi do hlavy tá kukurica, že vydávam to v tejto oblasti. Alebo čím som južnejšie, tak mám pocit, že tá kukurica južnejšie je v Rumunsku, že tá kukurica je nejak zakarpatená, alebo ja neviem. Či to je tým suchom, alebo... To by ma tiež zaujímalo, lebo vidíte sami, ako vyzerá. Že to je také... nejaké moc divné. Je to, dúfam, kukurica. Toto mi pripomína, keď som, tieto mrkovité mi pripomínajú, keď som prišiel, tuším, prvý raz do Talianska, tak som tam natrafil na kôpor, ktorý bol vyšší odo mňa. Voľne rastúci kôpor, ktorý bol vyšší odo mňa. Mrák už odišiel a slnko vyšlo. Ja som moc natáčať nechcel, ale tak toto vám musím ukázať. No, tu už je zle. A tu je takýto nejaký závod na spracovanie, čo ja viem, bohvie čoho. A ešte ma zaujalo toto. Fuj. Ako sa tam kravička modrá. To je jak Milka, ne? Kde to je? Toto je. Takže teraz vieme, odkiaľ pochádza Milka z firmy Koplax. Čiže družstvo. Tak, toto. Najprv takto. A teraz takto. Musím natáčať takto na zadnú kameru, pretože momentálne nemám možnosť očistiť tú prednú kameru už nejako. Som si musel takto jednoducho sadnúť. Musím robiť, preboha vidia, som prešiel, koľko, pol hodinu som kráčal. A znova pauza, po tom cintoríne, tam som pauzoval pol hodinu. Jako to teplo, bol by som väčší hrdina, ja by som to dal. Ale po tom zážitku z Maroka,
a už začína byť teraz 36, od 14, no 14, 14, 17, má byť 37, až do 19 do večera. Chládku a mráde. Tak poviem, že ma zas nikto nezebere a ďalší deň prdeli. Hlavu si chladím vodou. Plus naberiem si troška vody do ruky, ponatieram po tele. Výrazne to pomáha. Budem sa snažiť rozprávať menej ako veci. Toto je pokus o to. No tuto všade, aj teraz jak som si sadol, tak to, že tam som dal napríklad dal batoh, nech sa nabíja a tak ďalej, ja som chladku. Sušim si košelu, tak už ja som opäť v strehu, pozerám, že odkiaľ vybehne túľavý pes. To je ako... Dúfam, že keď Boh dá, že by som išiel do Turecka, alebo poprípade do Grécka, alebo naopak to je jedno, Turecko, Grécko aj Gruzínsko, tak dúfam, že v tom Turecku s tými psami to nebude takéto zlé. Jak s túľavými, tak s pastierskými. Aj keď no... Po tom zážitku z toho fagarašu sa začínam... Bojím sa, poviem vám to otvorene, bojím sa. Valám sa, štekne, už som v strehu. Už pri tom paradoxne, akože v podstate ja som zvíťazil. Ja som bodol jedného, ja som udelil pesť toho druhého. Ale aj tak, ako jednoducho... Áno, bojím sa, Daniel, to je logické, že sa bojíš, lebo ti šlo o život. No. A nebyť toho jazera za mnou, tak... Takže preto sa bojím, lebo nemám 100% istotu, že pri ďalšom súboji by to hneď tak dobre dopadlo. Ježiš, to už voľa, aké auto sem ide. Čo zbada za zbatoch. No schválne, ja ho natočím, viete čo, nechám ho. Nechám bežať záznam. Či ma zbada. Opäť zase len z hľadnej kamery, pravdepodobne to bol majiteľ pozemku, on pristavil sa, ne? Tak už ja keď som zbadal, že sa zastavuje, chce sa rozprávať, tak som vypol nahrávanie. Hovorím mu, začal po rumúnsky, reku, angléze, English. No tak dobre, už som vedel, že na akej úrovni angličtiny sa porozprávame. Hovorím mu, reku, turist, pauza, no problém. OK, reku, dobre. Takže... Nemá daňového pokoja. Ja som zvedavý, dokedy to... ten nepokoj bude trvať, lebo trvá už 43 rokov a už bolo fajn si aj od toho oddychnúť, už by som si zaslúžil, si myslím, ten milión na účte, voľných peňazí zarobených, už samozrejme po zdanení a tak ďalej, voľných podotýkam. A pochopiteľne YouTube money. Možno v budúcom živote. Nie, Daniel. Možno pri budúcom stvorení vesmíru. To vám ešte musím ukázať, ako sa z mojej košele stála zbierač minerálov, minerálnych solí. No áno, minerálov. Do čerta. Toto biele všetko je sol spotu. No. Tam. Doľava. Idem prechádzať zase okolo nejakej veľkej nádrže vodnej, ale to tiež vyzerá byť komerčné, takže pravdepodobne bude skúpania a prania veľkého hovienko zase. Kde je dopadom, až ak to je celé oplotené a... Frasa. Mám pocit, že v týchto krajinách, kde je veľký problém s vodou, myslím čisto vodou, tak všetky takéto nejaké plochy, to... Neviem, na Slovensku určite sú nejaké súkromné rybníky, to je jasné, ale mám pocit, že tuto aj to Maďarsko takisto tam, že tam je to viacej využívané. Jednoducho, keď je troška nejaká vodná plocha, tak už okamžite je využívaná komerčným spôsobom. A kde je to plota? Do čerta. No.
Je 15:00, idem to vyskúšať. Verte mi, premávka tu je dobrá, miesto, som si našiel chládku, takže hádam tie 2 hodiny tu voľako vydržím stáť do čerta.